Športovo-strelecký klub Holíč usporiadal v nedeľu 28. septembra už tradičnú verejnú streleckú súťaž. Na strelnicu pod Veterným mlynom prišlo predviesť svoje umenie rekordných 31 nadšencov a vyznávačov tohto druhu športu. Súťažili v streľbe z pištole či revolvera na 25 metrov vzdialený pevný a otočný terč. Víťazom kategórie mužov sa stal Richard Bízek zo športového klubu Polície Skalica. Zo 150 možných nastrieľal 135 bodov. Druhú priečku s nástrelom 134 bodov obsadil Vladimír Nosek. O 3 body menej nastrieľal v celkovom poradí tretí Karol Paluk, obaja z EŠKP Skalica.